Ahojte všetci, tu Lukáš. Vyrobila sú skutočného zabijaka vlajkových lodí? Poďme sa na to pozrieť. Toto je Asus Zenfone 3, novinka od tajvanského výrobcu, ktorá sa snaží zaujať nielen dizajnom, špecifikáciami a celkovou výbavou, ale aj jeho veľmi atraktívnou cenou. Bez paušálu stojí okolo 350 eur a aj preto sa tieto Vianoce určite stane jedným z najvyhľadávanejších modelov. Čo sa špecifikácií týka, Zenfone 3 ponúka 5,5 palcový Super IPS Plus displej s rozlíšením 1920 na 1080 pixelov. Škrabančekom sa pokusí zabrániť vrstva ochranného skla Gorilla Glass 3. Ak by ste telefón otvorili, našli by ste tam týkať 8-jadrový procesor Snapdragon 625, grafický čip Adreno 506, 3 GB RAM pri 32 GB verzii a 4 GB RAM pri 64 GB verzii. Zadnú stranu zdobí 16 megapixelový fotoaparát s objektívou slonou f2.0, ktorý okrem iného ponúka aj optickú stabilizáciu obrazu a duálny blesk. Na prednej strane sa na vás bude pozerať 8 megapixelový fotoaparát, ktorý hravo dokáže natočiť Full HD video. Čo ale naozaj odlišuje Zenfone 3 od jeho konkurencie, je kvalita spracovania konštrukcie. Asus si pre ňu vybral kombináciu kovu a skla, teda veľmi prémiových materiálov, na ktoré sme zvyknutí pri drahších modeloch. V rukách tak pôsobí kvalitne a pevne. Špeciálnu pozornosť si zaslúži krásny a precízne opracovaný rámik, na ktorom nájdete tlačidlá pre vypnutie a zapnutie telefónu, ako aj pre menenie hlasitosti. Umiestnené sú priam ideálne, takže sa mi pri testovaní ani raz nestalo, že by som namiesto zmeny hlasitosti napríklad vypol telefón. Ak hľadáte telefón v cenovej kategórii, do ktorej zapadá Zenfone 3, očakávate všetky moderné technológie. Na zadnej strane je ukrytý pozdĺžný, rýchly a hlavne extrémne presný snímač otlačkou prstov a na spodnej strane zas USB-C. Ak ste fanúšikmi starších technológií a nechcete, aby vás telefón obmedzoval, Zenfone 3 má na vrchu aj 3,5 mm jack. Smartfón v ruke pôsobí veľmi podobne ako minuloročný Galaxy S6, aj keď je nutné dodať, že je o niečo hrubší. Keď ho však chytíte do ruky, zistíte, že Asus aj napriek použitému kovu a sklu dokázal obmedziť váhu zariadenia, ktorá je pri 144 gramoch prekvapivo nízka. Jedna vec sa mi na Zenfone 3 nepáči, a to je jeho používateľské rozhranie, ktoré je prepchané rôznymi, často nepotrebnými aplikáciami. Telefón inak beží na Android 6.0 Marshmallow, ktorý je prekrytý nadstavbou Zen UI 3.0. Výkonu má však dosť na to, aby rozdýchal aj takto nechcené aplikácie a bol svižný naozaj pri všetkých situáciách. Aj keď v benchmarku netrhá rebríčky, nemal som s ním žiaden problém, dokonca ani pri hraní graficky náročných hier. Snapdragon 625 v kombinácii s Adreno 506 ponúkajú lahodne jemné hranie hier, ktoré zážitok z najnovších titulov posunú na o niečo vyšší level. Pri modeloch Zenfone bol fotoaparát nepopierateľne jednou z najväčších slabín. Pri Zenfone 3 to už ale neplatí. Vďaka 16 megapixelovému senzoru Sony IMX298 so 4-osovou stabilizáciou obrazu dostanete nielen krásny obraz, ale aj perfektnú ostrosť, či už pri fotografiách alebo videu. So zaostrovaním zas pomôže automatické zaostrovanie laserom, fázová detekcia a oveľa viac. To je obrovský kusisko optickej technológie, ktorá má zo Zenfonu spraviť výborného spoločníka pre zachytenie tých najvzácnejších spomienok. Výdrž batérie je čoraz častejšie hlavným kritériom väčšej a väčšej skupiny ľudí. Nie sa čomu čudovať, nabíjať telefón v strede dňa je prinajmenšom otravné. 3000 mAh batéria v Zenfone 3 sa pri mojom teste ukázala ako vynikajúca voľba. Hravo vydržala celý 16-hodinový deň tvrdého používania, pričom na konci dňa som mal ešte pár percent nazvyš. Asus Zenfone 3 je bez akýchkoľvek pochýb jedným z najlepších smartfónov, aký Asus kedy vyrobil. V dnešnej dobe je veľmi jednoduché vyrobiť výborný smartfón, ktorý zvládne všetko a dať mu cenovku 700 eur. Vyrobiť však podobne výborný kúsok a pýtať si zaň polovicu je presne to, čo sa Asusu podarilo na výbornú. Dajte mi v komentároch nižšie vedieť, či by ste do Zenfone 3 šli, poprípade či ho už máte doma. Ak sa vám video nepáčilo, dajte mi to vedieť stlačením palca dole. Ak sa vám ale naopak páčilo, kliknite na palec hore a hlavne začnite ma odoberať, aby ste si nové videá mohli pozrieť medzi prvými. Ja som Lukáš a vidíme sa v ďalšom videu.